V obci Zubrohlava sa v rámci Svetového dňa vidieckých žien konal 14. ročník súťaže Vidiecka žena roka Líderka 2015. Tento rok bolo nominovaných 14 žien v 4 kategóriách. Vidiecky parlament na Slovensku vyhľadáva aktívne ženy, ktoré výraznou mierou prispievajú k rozvoju krajiny v rôznych oblastiach života. Ženy, myslím, sú veľmi šikovné na vidieku, nemajú toľko príležitostí, sú skromné, nevedia sa tak zviditeľniť, veľa pracujú a málo sa propagujú. Takže to bola taká túžba zviditeľniť tieto ženy a silná motivácia, Svetový deň vidieckých žien, ktoré v mnohých krajinách roky beží. Oceňujeme nominácie, keď okolie si vyhliadne vlastne tú ženu, ktorá robí viacej nad rámec svojich povinností. Už je to po druhý krát, čo bola líderka Zubrohlave. Je to pre nás taká až by som povedal česť, že sme sa mohli my toto akože robiť. Dopadlo to veľmi dobre, celková atmosféra bola dobrá. V kategórii žena aktivistka bola ocenená Anna Verešová. V ďalšej kategórii žena politička si uznanie odniesla Mária Lachkovičová. Ocenenie žena podnikateľka získala Irena Geregová. Titul žena remeselnička dostala zase Božena Tomanová. Ja už 17 rokov robím v občianskom sektore a robím v neziskovej organizácii Áno pre život, ktorá pomáha práve matkám s deťmi, ktoré sú v krízovej životnej situácii. Ale chcem povedať, že každá takáto cena, každé takéto poďakovanie je pre mňa osobne takým naštartovaním, takou zase silou, mám zase entuziasmom. Dá sa povedať, že pracujem ako starostka obce už druhé volebné obdobie. Ocenenie je pre mňa naozaj veľmi ako takým veľkým vďakom za moju prácu. Poviem vám pravdu, nečakala som to. Venujem sa ručným prácam, teda také gro, šita čipka, sieťovanie a frivolitka, to je tak pomimo. Venujem sa poľnohospodárstvu, chove hovädzieho dobytka a oviec. Je to príjemné ocenenie a uznanie ťažkej a namáhavej práce, ktorú rada robím. Súčasťou programu bola aj konferencia, kultúrne vystúpenia folklórnych skupín a ľudových hudieb z Oravy, ako i prezentácia cechu slovenských guide show z Oravskej polhory. Prítomných oslovili zástupcovia významných inštitúcií a organizácií. Naše dámy, matky, manželky sa ukážu v takom dobrom svetle. Myslím si, že takéto podujatia by sa mali organizovať vo viacerých obciach a viac trošku ženy dávať do popredia. Každá žena, ktorá skutočne žije z plná lásky v srdci, si zaslúži a je vlastne líderkou obce, mesta, sveta, v ktorom žije. Ak niekto robí niečo, to, čo ho baví a ešte k tomu to robí od srdca, tak ja si myslím, že je to vždy žena na správnom mieste. Ja si myslím, že takéto ocenenia by mala získať každá žena, matka, aj naše matky. To znamená, že veľmi sa mi to páči a je tu výborná atmosféra. No je to pre mňa nesmierny zdroj inšpirácie. Naozaj, zo srdca to želám vidieť mladým ľuďom, čo dokážu ich maminy, lebo možno ani netušia, čo tie maminky ich robia. Ja by som týmto líderkám, ktoré boli tohto roku ocenené, je tu v Zubrohlave, poprial pevného zdravia, veľa lásky, ktorú aby rozdávali tak v rodinách, aj vo vzťahu k svojim manželom, ako aj k iným ľuďom. A takisto radosť zo života. Pripravená bola aj prezentácia o nezvyčajnom živote rodáčky zo Zubrohlavy Anny Pospíchalovej. Nechýbali ani oravskí remeselníci so svojimi tradičnými výrobkami. Na záver podujatia odovzdali organizátori ďakovné listy aj aktívnym ženám z obce. Súťaž sa konala pod záštitou europoslankyne Jany Žitňanskej a župana Žilinského samosprávneho kraja Juraja Blanára v spolupráci s partnermi v Zubrohlave. Zo Zubrohlavy pre televíziu Oravia Monika Huráková.